o názorových systémoch. Čo to vlastne sú názorové systémy? Všetci ich máme. Na všetko, čo sa pozriete, či už je to kvet, strom, človek, príroda, niekoho práca, dokonca to, ako vyzeráme, alebo aké máme telo. Na všetko máme svoj názor. Buď kladný, alebo záporný. Buď sa nám to páči, alebo naopak sa nám to nepáči. Ale tieto názorové systémy sú vytvorené tým, že keď sa vlastne dieťa narodí, tak sa narodí nevinné, narodí sa s tým, že reaguje spontánne. Je mu jedno, či sa na ňu niekto pozerá, reaguje tak, ako práve cíti. Keď spadne, tak sa postaví a ide ďalej. Ale časom sa toto dieťa mení a vlastne mení sa tým, že absorbuje názorové systémy a všetky reakcie rodičov. Neskôr názory, ktoré do ňoho vložila škola, alebo spoločnosť, alebo dokonca krajina, v ktorej žije. Ale tieto názorové systémy sú niečím, čo sa dajú zmeniť. Neznamená, že tam musia byť po celý čas. My máme právo a možnosť ich zmeniť. Možno ste si všimli, že starí ľudia, že sú chorí, že sú takí neflexibilní, že sú takí tuhí. Je to spôsobené tým, že nové názory alebo v podstate nové veci už nechcú prijať. A toto v nich vytvára túto stuhnutosť. Čo chce stvorenie od nás, aby sme robili nové veci, aby sme skúmali nové veci. To je jedno, koľko máte rokov. Či máte 10 alebo 68. To je jedno. Máme v sebe takú prirodzenú vlastnosť toho, že veci chceme skúmať, že chceme vedieť nové veci. A je to preto, že v podstate naše stvorenie, alebo stvorenie, ktoré my stelesňujeme, vlastne cez nás skúma možnosti, skúma celý svet. Nečakajte na to, že niekto iný zmení tento svet. Musíme to byť my a každý musí začať sám od seba. Tým, že v prvom rade bude rozmýšľať nad tým, aké názorové systémy ho limitujú. Hlavne ak ste v nejakom období, kde veľkých zmien, keď meníte prácu alebo meníte vzťahy, alebo sú určité cykly, kde sa stále všetko opakuje. Je to vlastne komunikácia stvorenia, aby ste sa konečne zobudili, aby ste robili niečo iné. Takže vám odporúčam len si prebrať tieto názorové systémy, či už počas meditácie, alebo len si všimnete na vašich každodenných situáciách, čo sa vám snaží stvorenie dať najavo. A keď začnete a budete mať pocit, že veci chcete zmeniť, tak uvidíte určitú takú veľkú komunikáciu s vašim vyšším ja, ktoré sa začne tešiť z toho, že chcete sa zmeniť, že chcete veci zmeniť, že chcete ísť ďalej, že chcete expandovať. A začne vám vytvárať určité situácie, určité synchronicity vo vašom živote, aby sa to mohlo uskutočniť. Ale
môže prísť určitý test, keď sa vám možno veci nebudú až tak rýchlo dariť, ako by ste chceli. Ale je to len preto, aby ste presvedčili vaše stvorenie, že ozaj chcete veci zmeniť a že ozaj chcete ísť novým smerom.